Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní prvej časti takých väčších zaujímavých projektov, ktoré som si takto na jeseň vymyslel. Mal som ich už premyslené pred letom, len to leto bolo také, ako bolo. Po dobu 2 mesiacov boli stále 35 stupňové horúčavy a to určite nebolo počasie na robotu, tak som si povedal, že keď skončia tie horúčavy, začne to babie leto, tak sa pustím do práce. Ten čas nastal a ako môžete vidieť za mňou, už tu mám betónovú dlažbu Granico od Premaku, ktorú použijem pri mojich projektoch. Potom tu mám zatrávňovaciu dlažbu rovnako od Premaku s názvom Vega. A čo budeme robiť? Tak poďme si to všetko povysvetľovať. Ako môžete za mňou vidieť, máme tu chodník od brány k domu, ktorý som betonoval minulý rok na jeseň. A plán je taký, že na ten chodník by som chcel nalepiť túto betónovú dlažbu Granico rovnakým spôsobom, ako je to robené na tejto ceste, ktorá vedie od brány k prístrežku. Robil som to tuším pred 2 rokmi. Mnohým z vás sa tento projekt páčil a báli ste sa, že či tá dlažba na tom vydrží. Určite vám odporúčam tento spôsob realizácie, lebo veľmi dobre sa to udržiava. Není s tým nikde žiadny problém, nikde to nepraská, takže naozaj som s tým veľmi spokojný a rovnako by som to teda chcel urobiť aj na tom chodníku od bránky k domu. Čiže to bude prvá časť, ktorú by sme si spravili z toho dôvodu, že už začnú mrazy, tak tu budem vlastne tú dlažbu lepiť, tak aby tam boli dodržané tie technické postupy, aby nemrzlo, tak to chcem spraviť čím skôr. Potom, čo nás bude ďalej čakať, bude vytvorenie parkovacieho miesta z tejto zatrávňovacej dlažby Vega, ktorý by sme urobili v tejto časti. Z toho dôvodu to tu chcem urobiť, lebo máme 2 autá, jedno auto parkujeme pod prístrežkom a druhé auto parkujeme tu v tejto časti, čiže takto popri tej dlažbe to vychádza, že tam ide to auto. A keď prší, tak je všade blato a to blato sa roznáša, takže je ten dvor zničený. Tak som sa rozhodol, že sem dáme zatrávňovaciu dlažbu a vytvoríme tým jedno parkovacie miesto. A ďalšia vec, čo si urobíme, bude priestor pred bránou, kde bol voľakedy taký asfalt, ktorý sa už začal rozpadať, tak už nejakú časť toho asfaltu som povyberal, dal som tam 4/8 štrk a potrebujem si dovyberať ten zvyšný starý asfalt, všetko si pekne tam vyrovnáme, potom by sme si tam uložili túto betónovú dlažbu Granico. Mám tam pripravené aj žľabové tvárnice, ktoré by som chcel použiť na oddelenie asfaltovej cesty, ktorá ide popred dom, medzi tou plochou, ktorá sa bude nachádzať pred tou bránou, aby tá voda, čo steká dolu tou cestou, aby išla pekne po tej žľabovej tvárnici, aby ju nevytláčalo na tú dlažbu, ktorú si urobíme. Prvé, čím by som chcel pri tom chodníku začať, tak je to, že by som si potreboval odkopať tú zeminu, ktorá ide popri krajoch toho chodníka, aby sa mi dala potom lepšie ukladať a lepiť dlažba. Potom si to potrebujem celé vyvapkovať, vyčistiť, napenetrovať a potom sa môžeme pustiť do lepenia. Takže poďme si toto spraviť, kvázi pripraviť ten priestor na lepenie tej dlažby a potom sa môžeme pustiť do lepenia. Tak, poďme makať, ideme na to.
Máme tu ďalší deň a včera som si odkopal ten chodník, potom som to vyvapkoval, tá voda, keďže to bolo odkopané a boli tam jarky, mala kde odtekať, takže veľmi dobre sa to potom vyčistilo. Takže mám to už vyčistené, bol som si dnes kúpiť ešte valček na penetrák. Takže plán je taký na dnes, že teraz by som si v nejakej tej časti, čo plánujem, že si dnes nalepím, naniesol by som si penetračný nátier, nechal by som ho preschnúť, presunul by som sa ešte do garáže, tam si potrebujem dokončiť lišty. Video o epoxidovej podlahe v garáže ste už mohli vidieť, takže tam si dokončím tie lišty a potom by som sa pustil už do lepenia. Ale najskôr sa naraňajkujem, aby som vládal. Bol som v Jednote a reku, čo si kúpim na raňajky. Ja som si spomenul, že keď som chodeval s ocinom ako násťročný na brigády, tak jogurt s rožkom boli moje obľúbené raňajky. Tak najem sa a ideme makať. Ale jogurt musí byť zvolenský. Tam sa ten rožok akurát bobká. A ešte jahodový. Ten je najlepší s rožkom. Penetrák už mám preschnutý a môžem sa pustiť do lepenia, takže idem namiešať lepidlo, použijem lepidlo so značením C2T, čiže je to na takéto vonkajšie použitie. Budem to lepiť rovnako, ako som to lepil na tej ceste k prístrežku, čiže po krajoch toho chodníka použijem Granico, tieto menšie, ktoré majú rozmer asi 14x14 cm. V strede toho chodníka budú tieto väčšie, ktoré majú rozmer 14x21 cm, na hrúbku majú obe 6 cm. Tak ideme sa pustiť do lepenia, som zvedavý, koľko dnes toho stihnem, ale aj tak budem lepiť iba potadiaľ, ako mám napenetrované. A potom by som zase pokračoval zajtra, tak poďme makať.
Vonkajší obrubník na tom chodníku mám už dokončený, nalepený, teraz sa idem pustiť do tej vnútornej časti a potom do druhej strany obrubníkov. Tak idem pokračovať, miniem si dnes lepidlo, čo ešte mi ostalo a zajtra by som potom znovu pokračoval, tak ideme domíňať lepidlo. Prešlo niekoľko dní a v ten deň sa mi podarilo nalepiť túto časť. Nepracoval som na tomto projekte, lebo stále pršalo. Teraz je konečne 2 dní, že neprší. Tak mi to už aj trošku preschlo, tak sa idem pustiť ďalej do lepenia a myslím, že to bude dosť nadlho, lebo nejde to až tak rýchlo, ako by som chcel. Takže, milí priatelia, idem pokračovať dnes v lepení a koľko spravím, toľko spravím. No budem sa snažiť urobiť čo najviac, tak poďme do práce. Máme tu ďalší deň a práce už celkom dobre pokračujú. Už som si našiel systém, tak mi to išlo rýchlo. Za chvíľku už budem pri dverách na dome, takže to ma veľmi teší. Dnes by som si chcel urobiť taký kratší deň, čiže by som si chcel dolepiť tento priestor pred bránou, lebo keď som lepil tú dlažbu a už som bol tu, tak tam som nemohol chodiť, tak som si povedal, že keď toto preschne, takže dokončím túto časť. Takže mám to už preschnuté. Dokončím si tú časť pred bránou a možno, ak stihnem, by som si urobil tieto dorezy, lebo už mám v aute aj škárovaciu maltu, tak by som začal pomaličky škárovať. Nechcem robiť každý deň tú istú robotu, lebo potom sa vám to znechutí, čiže je dobré tú robotu obmieniať, že ak sa vám dá, tak jeden deň niečo nalepiť, druhý deň možno niečo vyškárovať, tretí deň niečo porezať, polepiť. Takže takto to kombinovať, lebo je toho naozaj dosť veľa. Ja už som minul skoro jednu celú paletu. Z tej palety jednej mi už zostalo iba nejaké 3 rady, teda 3 komíniky, takže ide to celkom dobre. Ešte mi zostávajú 2 palety toho väčšieho formátu a skoro nejaká 3/4 paleta toho menšieho formátu. Tak idem dnes pokračovať, spravíme si tento priestor a dnes by som chcel skončiť trošku skôr, lebo kríže bolia, kolená bolia
aj keď používam chrániče na kolena. Je to celkom dosť zaberák, ale pekné veci sa nedajú vytvoriť za jeden deň, tak poďme makať. Dorezy pred bránou už mám dokončené aj nalepené, už to potrebujem tam iba vyškárovať a pustil som sa do tejto časti pred dverami do letnej kuchynky, čiže urobil som si tu obrubníky. Minul som lepidlo, čo som mal, tak som si ešte pár kusov dlážby nalepil. A už je táto časť dosť dlhá, takže na budúce by sme si dokončili dlážbu, začali by sme už aj škárovať. A dúfam, že to do nejakého týždňa, dvoch by som mohol mať dokončené. To počasie nebolo bohviaké. Pršalo mi asi každý druhý, tretí deň, tak som nechcel veľmi lepiť, lebo ten dážď a lepidlo nezasknuté, to nie je veľmi dobrá kombinácia, tak som radšej pár dní počkal, kým bolo stabilnejšie počasie, ale teraz má byť týždeň pekne, tak hádam, do týždňa by som to mohol urobiť, uvidím, ako pôjde to škárovanie. Toho škárovania bude naozaj veľmi veľa, takže sa na to teším. Ale zatiaľ sa mi to veľmi páči, som s tým spokojný. Tá spotreba toho lepidla je dosť veľká, ale je to aj veľká plocha, veď minul som skoro 1,4 palety toho väčšieho formátu a skoro štvrťku palety, už skoro polku palety toho menšieho formátu. Tak milí priatelia, ja vám ďakujem za pozretie tejto prvej časti, ďakujem aj Premaku za spoluprácu pri tomto projekte. A verím, že v ďalšej časti už by sme si to mohli dokončiť. Teraz sme mali toho viacej, lebo sme si museli aj upraviť ten terén okolo toho chodníka, museli sme si to očistiť, museli sme si to napenetrovať. Ale tak ma ešte čaká tam veľa roboty, ale verím, že to dám. Tak vidíme sa na budúce a ak sa vám video páči, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodobráte náš kanál, kliknite na odber, ktorý je tu a nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. A vidíme sa o týždeň. Ahojte.